Tak teda na Belehrad. Ale to vám dopredu hovorím, pani zázračná doktorka. Nie, že mi na tom MR-ku znova niečo nájdete. Ak by ste na tom netrvali, ja by som vám žiadne ďalšie MR-ko nerobila. Kontrolné vyšetrenia ste mali len nedávno. No ale pán Bernard má rád 100% istotu. Viete, čo je 100% istota? Že v tejto nemocnici sú niektorí pacienti podstatne dôležitejší ako iní. Papalášovi môžete robiť MR-ko, aj keď ho vôbec nepotrebuje, ale plebs pošlete domov bez vyšetrenia a na bezdomovcov sa úplne vykašlete. No, mladý muž je na mňa nahnevaný, lebo som mu stopla projekt s ošetrovaním bezdomovcov, ktorí nemajú zdravotné poistenie. A okrem iného sa veľmi rád búri, hoci nepozná vstupné údaje. Vstupné údaje sú, že tu na pacientov nemáte rovnaký meter a tento pán je toho dôkazom. No, mladí roznevaní muži patria k životu, nie? Ale netreba im venovať viac pozornosti, ako je nutné. Doktor Martíňak, ja by som bola veľmi rada, keby ste sa venovali svojej práci a my budeme robiť tú svoju. Dovoľte, aby som vás predstavila. Toto je inžinier Bernard, člen predstavenstva našej nemocnice. A toto je doktor Christian Svák, jeden zo spolumajiteľov prestížnej kliniky v Sydney. Okrem iného, inak manžel tuto doktorky Maxovej. A ponovom je aj môj nový externý konzultant. Teším. Takisto. Čo robíte tu, keď je váš manžel majiteľom kliniky? Beriem vás na MR-ko. Poďme. No, a my poďme. Ja sa teším na vaše konštruktívne podnety a postrehy. Poďte.